Dobré ráno, priatelia. Pozdravujeme vás zo Žiarskej doliny, konkrétne Ústie, čiže parkovisko, odkiaľ sa dnes 10. novembra 2024 vybereme na peknú turistiku, keďže už je uzávera vysokohorská a tento chodník je ešte otvorený. Tak sa prejdeme cez Žiarsku dolinu v podstate do Žiarskeho sedla. Odtiaľ my ideme na Plačlivé, zídeme naspäť do Žiarskeho sedla a pôjdeme na Baranec. Z Baranca sa vrátime naspäť do tohto východzieho bodu. Tešíme sa na dnešnú turistiku, máme príjemných minus 2. Konečne so šalátikom. Netreb. Netreb! Teraz zase sa dá iba šalátikovi a mne, ale tešíme sa, ideme si to užiť, vidíme sa. Kráčame si pekne asfaltkou, Žiarskou dolinou, slniečko už vystúpalo nad obzor, takže už čelovky nepotrebujeme. Máme 7 hodín 10 minút a nachádzame sa na Žiarskej chate za nami, kde sa trošku občerstvíme a pokračujeme ďalej na Plačlivé cez Žiarske sedlo. Máme 7 hodín 50 minút a pokračujeme zo Žiarskej chaty po zelenomodrej turistickej značke až do Žiarskeho sedla, kde sa odbočíme, kde odbočíme na Plačlivé. Nachádzame sa, vidíte, pod Homolkou, čiže v podstate na rázcestí, kde sa to delí na zelenú a na modrú turistickú značku. Modrá turistická značka vedie tadeto vlastne do Smutného sedla, ale vidíme, že teda samozrejme tento turistický chodník je uzavretý z dôvodu ochrany Tatranskej prírody. Áno, čiže od 1.11. do 31. mája tadeto a podobnými turistickými chodníkmi, ktoré sa sťahuje uzávera, samozrejme chodiť nebudeme. Toto videu bola púšťaná reklama. Takže samozrejme po tomto modrom turistickom chodníku my nepôjdeme a budeme pokračovať po zelenej turistickej značke až do Žiarskeho sedla, čiže pôjdeme v podstate tým smerom, tadiaľ. Nachádzame sa v Žiarskom sedle vo výške 1917 metrov nad morom. Ani obláčika. Počasie je úplne ideálne. Vôbec nie je ani veterno. Teplota môže byť niečo nad nulou tesne. A pokračujeme ďalej po žltej turistickej značke hore na Plačlivé. Takže máme 9 hodín, 45 minút. Ešte ani 10 nemáme a so šaláčikom sa nachádzame na Plačlivo
2125 metrov nad morom, krásne počasie, ideál. Takže tu si dáme krátku prestávočku, vychutnáme si nádherné výhľady, ktoré tu máme a pokračujeme ďalej na Baranec. Dali sme si krátku prestávku na Plašlivom, kde sme sa občerstvili. Poplakali sme si. A samozrejme užili sme si krásne výhľady na Ostrý Doháč, Volovec, za nami Rohácké plesá. A zostupujeme do Žiarského sedla naspäť. Nachádzame sa naspäť v Žiarskom sedle. A za nami krásne nasvietený Ostrý Doháč. Tu je šalátik, aha, šalátik, zakývaj do kamery. A tam vzadu Baranec. Presne 12 hodín 20 minút a nachádzame sa na Baranec, 2184 metrov, skoro 2185. Celkom som zadýchaný, lebo ten stúpačík bol celkom fajn, že? Ako, pohoda. No on išiel ako píjal, hľadal ten nič nové. No a ľudí je tu pomerne dosť. Ideme si to užiť, lebo tieto výhľady stoja za to. A potom zájme zostup do Žiarskej doliny Ústie, takže poskytneme ešte nejaké výhľady.
Máme 14 hodín 40 minút a my sa so Šalátikom nachádzame vo východzom bode, kde sme začali ránajšiu turistiku s Čelovkami. Teraz sme už skončili krásne s slnečnými lúčmi. Celkovo turistika nám trvala 8 hodín 10 minút, ale aj s tým, že samozrejme sme sa najedli, napili, oddychli, aj sme si vychutnali výhľady. Odporúčame, no. Ja odlietam. Super vám! Vidíme sa v budúcom videu.